Leadership Halter je disciplína, v ktorej nie je objektom posudzovania kôň, ale jeho vodič. Kôň ale musí byť zdravý a v dobrej kondícii. Súťažiaci predvádza rozhodcom stanovenú úlohu, v ktorej dokáže vyzdvihnúť prednosti svojho koňa, pričom mierne zvukové pomôcky sú povolené. Na získanie čo najlepšieho hodnotenia je však ideálne prejsť úlohu bez viditeľných pomôcok. Kopnutie do kužela či pomýlenie trate sú dôvodom na diskvalifikáciu. Zvyčajne bývajú predvádzajúci zoradení v aréne, sú hodnotení od vstupu a aj po skončení úlohy, keď sa zaradia opäť medzi súťažiaci. Preto je nevyhnutné, aby bol kôň schopný v kľude stáť medzi cudzími koňmi. Ustrojenie jazdca musí byť čisté a elegantné, doplnené klobúkom, znečistený odev je dôvodom na diskvalifikáciu. V tejto disciplíne sú zakázané čapsy či ostrohy. Kôň musí byť podľa pravidiel VHL úplne čistý, bez dobenia hrivy a chvosta. Ideálne je, ak sú ohlávka a vôdzka zladené, sú čisté a nepoškodené. Možné zranenia sú ošetrené. Vierka závodná začína predvedenie úlohy podľa plániku po príchode k štartovacej kúželke pozdravením rozhodcov. Vykročením predvádzajúceho je to zároveň pokyn koňovi a ich vykročenie má byť ideálne synchronizované. Už od vstupu do arény je dôležité uchopenie vôdzky. Predvádzajúci drží lakte prirodzene pri tele a stojí vždy na ľavej strane medzi okom a stredom krku koňa. Vôdzku drží v pravej ruke, nie zaretiasku či karabínu a koniec má pevne zovretý v dlani. Zmenu chodu vykonáva správne tak, aby bol kužel v strede koňa. Pri cúvaní sa súťažiaci musí otočiť o 180 stupňov tvárou k zadku koňa, s pravou rukou natiahnutou cez hrudník a ísť dopredu vedľa koňa, pričom kôň cúva. Prechytenie vôdzky pri cúvaní či dotknutie sa koňa nie sú povolené. Pred predvedením koňa rozhodcovi predvádzajúci môže bez kontaktu s koňom upraviť jeho postoj tak, aby stál kôň s nohami v zákryte a rovno pod telom a následne kývnutím privolá rozhodcu. Pri predvádzaní rozhodcom musí súťažiaci meniť strany pred hlavou koňa s použitím minima krokov a musí zaujať rovnakú pozíciu na pravej strane, akú mal na ľavej. Pri predvádzaní nestojí jazdec nikdy priamo pred koňom a kôň by mal byť schopný stáť bez pohnutia. Kývnutie rozhodcom znamená ukončenie úlohy, po ktorom nasleduje zaradenie sa podľa pokynu rozhodcov. Veľa úspechov Showmanship at Halter želá Westernová hobbyliga.